Dnes sa spolu ponoríme hlboko do samotného jadra stoicizmu, starobilej filozofie, ktorá už tisíce rokov pomáha ľuďom prežiť ťažké časy, zvládať chaos a nachádzať pokoj aj vtedy, keď sa svet okolo nich trasie v základoch. Spomeň si na poslednú situáciu, ktorá preverila tvoju trpezlivosť. Možno ťa niekto skritizoval. Možno sa niečo pokazilo. Možno si sa cítil nespravodlivo obvinený alebo zahnaný do kúta. Ako si reagoval? Vybuchol si? Uzavrel si sa do seba? Alebo si dokázal zachovať pokoj a odpovedať s rozvahou? Práve tu začína skutočná sila stoicizmu. Stoici nás neučia potláčať emócie ani hrať sa na robotov bez citu. Učia nás niečo oveľa cennejšie, ovládnuť rozdiel medzi impulzívnou reakciou a vedomou odpoveďou. Reagovať dokáže každý. Odpovedať dokáže len ten, kto má vycvičenú myseľ. Odpovedať znamená konať zo svojich hodnôt, zo svojho charakteru, zo svojej vnútornej stability. Znamená to prestať byť otrokom momentálnych emócií a začať byť architektom vlastného správania. Stoickí filozofi verili, že nemáme kontrolu nad tým, čo sa nám v živote stane. Nemôžeme ovládať počasie, správanie iných ľudí ani nečakané udalosti. Ale máme absolútnu kontrolu nad tým, ako si tieto udalosti vyložíme a ako na ne odpovieme. A práve v tom sa skrýva sloboda. Väčšina stresu, hnevu a ľútosti v našich životoch nevzniká z udalostí samotných, ale z našich unáhlených reakcií. Koľkokrát si povedal niečo, čo si neskôr ľutoval? Koľkokrát si reagoval z frustrácie a až potom si uvedomil, že to nebolo múdre? Predstav si, že by si namiesto toho dokázal zostať pokojný aj v chaose, sústredený aj v konflikte, vyrovnaný aj pod tlakom. Nešlo by len o lepší vnútorný pokoj. Znamenalo by to lepšie vzťahy, lepšie rozhodnutia, vyššiu odolnosť a silnejší charakter. A presne o tom je dnešná cesta. Budeme spájať stoickú múdrosť so súčasnou psychológiou. Naučíme sa, ako rozvíjať všímavosť, ako pracovať s emóciami a ako získať nadhľad, ktorý stoici ovládali majstrovsky. Na konci tejto cesty budeš mať v rukách mentálnu výbavu, ktorá ti umožní zastaviť sa, premýšľať a odpovedať múdro bez ohľadu na to, čo ti život hodí pod nohy. Stoici a umelecké remeslo vnútornej kontroly. Stoici, myslitelia starovekého Grécka a Ríma neboli odtrhnutí od reality. Práve naopak. Ich filozofia vznikla v čase vojen, politických intríg, chudoby aj osobných tragédií. A predsa si osvojili jednoduchý, ale geniálny princíp. Skutočná sila človeka neleží v tom, čo sa mu stane, ale v tom, ako sa k tomu postaví. Predstav si, že sedíš na napätej porade alebo čelíš osobnej kríze. Automatická reakcia býva často emocionálna, hnev, obrana, útek alebo útok. Tieto impulzy sú prirodzené, ale z dlhodobého hľadiska nás často sabotujú. Rozbíjajú vzťahy, zhoršujú konflikty, vedú k rozhodnutiam, ktoré nás neskôr stoja veľa energie. Stoici učili, že medzi podnetom a reakciou existuje priestor a v tomto priestore žije naša sloboda. Keď si vytvoríš návyk krátkej pauzy, niekoľkých sekúnd vedomého zastavenia, dávaš si šancu konať z rozumu, nie z chaosu. Odpovedať namiesto reagovať znamená všimnúť si prvotný impuls, ale nenechať ho prevziať volant. Keď ťa niekto urazí, prvý pocit býva bodnutie do ega. Keď sa niečo pokazí, nastupuje frustrácia. Keď ťa niekto skritizuje, objaví sa obranný reflex. Stoická cesta však hovorí, nechaj emóciu prejsť telom, ale nerozhoduj sa pod jej vplyvom. Zastav sa. Pomenuj, čo cítiš. Daj si nádych. Polož si otázku, aký človek chcem byť v tejto chvíli. V tejto jednej otázke je viac moci, než v tisícke impulzívnych reakcií. Emócie. Nie sú nepriatelia, sú informácie. Stoici nepopierali emócie. Chápali ich ako signály, ako správy z nášho vnútorného sveta. Rozdiel je v tom, že emócie nemajú byť generálmi, ktorí velia našim činom.
Majú byť radcami, ktorí poskytujú informácie. Keď cítiš hnev, neznamená to automaticky, že musíš zaútočiť. Keď cítiš smútok, neznamená to, že sa musíš vzdať. Keď cítiš strach, neznamená to, že musíš utekať. Znamená to, že máš dáta. A teraz je na tebe, čo s nimi urobíš. Tento postoj dramaticky mení kvalitu života, mení vzťahy, mení sebaobraz, mení spôsob, akým reaguješ na tlak. Namiesto výbuchov prichádza pokoj, namiesto chaosu rozvaha, namiesto obetného myslenia vnútorná sila. Pauza, najmocnejší nástroj stoika. Marcus Aurelius, rímsky cisár a stoický filozof, často hovoril o priestore medzi podnetom a reakciou. Tento priestor môže mať podobu hlbokého nádychu, krátkeho ticha, vedomej pozornosti na telo, alebo jednoduchej vnútornej otázky. Je táto reakcia v súlade s mojimi hodnotami? Aj niekoľko sekúnd dokáže zachrániť hodiny konfliktov. Keď uviazneš v zápche, keď ti niekto pokazí plány, keď sa objaví nečakaný problém. Pauza ti umožní vystúpiť z automatického režimu a vstúpiť do režimu vedomého rozhodovania. Čím častejšie to trénuješ, tým prirodzenejším sa to stáva. Postupne sa z impulzívnej osoby meníš na človeka, ktorý má vnútorný kompas. A to je skutočná sloboda. Sila seba uvedomenia a umenie zastaviť sa. Ak má existovať jeden základný kameň stoickej disciplíny mysle, je to sebauvedomenie. Bez neho sa všetko ostatné rozpadá ako dom postavený na piesku. Keď sa pozrieš späť na svoje minulé reakcie, pravdepodobne si všimneš spoločný vzorec. Veľká časť tvojich rozhodnutí vznikla v emočnom chaose. Nie preto, že by si bol slabý, ale preto, že si nebol vedomý toho, čo sa v tebe práve odohráva. Emócie sami o sebe nie sú problém. Problém vzniká vtedy, keď si ich neuvedomujeme a necháme ich riadiť naše správanie automaticky. Stoici tvrdili, človeka neovláda udalosť. Ovláda ho jeho interpretácia udalosti. Prvý krok k premene impulzívneho reagovania na rozvážnu odpoveď je schopnosť všimnúť si okamih, keď sa v tebe niečo zdvihne. Zastav sa a polož si otázky. Čo teraz cítim? Kde v tele tú emóciu vnímam? Čo ju spustilo? Reagujem na realitu, alebo na svoj príbeh o realite. Čím častejšie si tieto otázky kladieš, tým viac sa oddelíš od automatických impulzov. Postupne sa učíš rozpoznávať rozdiel medzi pocitom a činom. A práve tu sa rodí mentálna sila. Pauza ako brána k slobode. Marcus Aurelius hovoril o priestore medzi podnetom a reakciou ako o mieste, kde sa nachádza naša dôstojnosť. Tento priestor nie je abstraktný pojem. Je to konkrétny moment, ktorý môžeš trénovať každý deň. Keď cítiš, že sa v tebe zdvíha hnev, podráždenie alebo frustrácia, nepotrebuješ hneď riešiť situáciu. Potrebuješ najskôr zastaviť vnútorný Zhuonan chaos. Stačí jeden hlboký nádych, jedno vedomé uvoľnenie ramien, 1 sekunda ticha. Nie preto, aby si potlačil emóciu, ale aby si jej zobral kontrolu nad volantom. Pauza môže mať rôzne podoby. Krátke vedomé dýchanie, presmerovanie pozornosti na telo, krátka prechádzka, máva pohár vody, pohľad von oknom. Nie je to únik, je to vytváranie priestoru na múdrosť, praktický príklad z reálneho života. Predstav si, že ti kolega na porade verejne skritizuje tvoju prácu. Prvý impuls je obranný. Ego sa ozve. V tele sa objaví napätie. Mozog chce okamžite strieľať argumenty. Ak však použiješ stoickú pauzu, situácia sa dramaticky zmení. Namiesto výbuchu môžeš položiť otázku, požiadať o vysvetlenie, uznať časť kritiky, zachovať pokojný tón výsledok. Vyzeráš profesionálne, zachovávaš autoritu, neeskaluješ konflikt a zároveň chrániš svoj vnútorný pokoj. To isté platí v doprave, vo vzťahoch, v rodine, v podnikaní. Pauza ti umožní vystúpiť z automatického režimu a vstúpiť do režimu vedomého vedenia vlastného správania. Zmej príbeh, zmeníš emóciu. Ďalšou stoickou superschopnosťou je zmena perspektívy. Stoici vedeli, že realita sama o sebe nie je problém.
Problém je príbeh, ktorý si o nej rozprávame. Napríklad, táto situácia je katastrofa. Toto ma zničí. Nikdy sa z toho nedostanem. Tieto príbehy automaticky vytvárajú stres, strach a bezmocnosť. Stoický prístup ponúka alternatívu. Je to výzva. Je to tréning mojej odolnosti. Je to príležitosť rásť. Nejde o naivný optimizmus. Ide o mentálnu disciplínu. Keď zmeníš význam, ktorý udalosti prisúdiš, zmení sa aj tvoja emočná reakcia. A spolu s ňou aj tvoje správanie. Zameranie na to, čo môžeš ovládať. Jedným z najznámejších stoických princípov je rozlišovanie medzi tým, čo máš pod kontrolou, a tým, čo pod kontrolou nemáš. Pod kontrolou máš svoje myšlienky, svoje rozhodnutia, svoje činy, svoj postoj, pod kontrolou nemáš správanie iných, počasie, minulosť, náhodné udalosti. Keď investuješ energiu do vecí, ktoré nemôžeš ovplyvniť, vyčerpávaš sa. Keď ju presmeruješ na to, čo ovládaš, posilňuješ sa. Stoik sa nepýta, prečo sa mi to stalo, pýta sa, ako na to odpoviem. A to je zásadný rozdiel. Každodenná reflexia, mentálna posiľovia. Stoici mali zvyk každodenného seba skúmania. Večer si kládli otázky, kde som dnes reagoval impulzívne, kde som odpovedal múdro, čo môžem zajtra urobiť lepšie. Tento proces nie je o sebatrestaní, je o raste. Je to mentálny tréning. Rovnaký princíp ako v posilňovni opakovanie buduje silu. Čím viac reflektuješ, tým viac si uvedomuješ svoje vzorce správania a tým viac ich dokážeš meniť. Stoicizmus ako životný štýl. Keď tieto princípy začneš uplatňovať denne, nestanú sa technikou. Stanú sa spôsobom života. Postupne reaguješ menej impulzívne, premýšľaš viac strategicky, cítiš viac pokoja, konáš viac v súlade so sebou. Tvoja myseľ sa prestáva zmietať v chaose a začína fungovať ako stabilný stred v búrke. A práve tu sa začína skutočná transformácia. Všímavosť. Tréning prítomnej mysli. Ak je pauza bránou k slobode, potom je všímavosť kľúčom, ktorý túto bránu otvára. Všímavosť neznamená sedieť na vankúši v lotosovom sede a tváriť sa osvietene. Znamená niečo oveľa praktickejšie, byť plne prítomný v tom, čo sa deje práve teraz. Stoici verili, že jediný okamih, nad ktorým máme skutočnú moc, je prítomnosť. Minulosť už nezmeníš, budúcnosť ešte neexistuje. Ale tento moment, tento dých, toto rozhodnutie patrí tebe. A práve tu sa odohráva boj medzi reakciou a odpoveďou. Dých ako kotva. Jedným z najjednoduchších a zároveň najúčinnejších nástrojov všímavosti je dých. Keď sa myseľ rozbehne do stresu, obáv alebo hnevu, dých zostáva stále s tebou. Je ako kotva, ktorá ťa vracia späť do prítomnosti. Skús to teraz. Pomaly sa nadýchni nosom. Na chvíľu zadrž dých, pomaly vydýchni ústami. Už po niekoľkých opakovaniach si všimneš, že telo sa uvoľňuje. Nervový systém sa upokojuje, myseľ spomaľuje. Toto nie je ezoterika, je to neurobiológia. Keď vedome dýchaš, aktivuješ parasympatický nervový systém, režim pokoja a regenerácie. A v tomto stave sa robia lepšie rozhodnutia. Stoici by možno nepoužívali moderné vedecké pojmy, ale presne vedeli, že pokoj tela vytvára pokoj mysle. Všímavosť v každodenných činnostiach. Nemusíš si vyhradzovať špeciálny čas na meditáciu, aby si trénoval všímavosť. Môžeš ju zapojiť do bežného života. Keď ješ, vnímaj chuť, textúru, vôňu. Keď kráčaš, vnímaj dotyk chodidiel so zemou. Keď pracuješ, buď plne prítomný v jednej úlohe. Týmto spôsobom trénuješ schopnosť zostať sústredený a zároveň posilňuješ schopnosť nevypadnúť z rovnováhy pri stresových situáciách. Čím viac si zvyknutý byť prítomný v pokoji, tým ľahšie zostaneš prítomný aj v chaose. Skenovanie tela. Emócie sa ukrývajú v tele. Stoici vedeli, že myseľ a telo sú prepojené. Moderná psychológia to len potvrdzuje. Hnev sa často prejaví ako napätie v čelusti.
stres v ramenách, úzkosť v žalúdku. Keď sa naučíš vnímať signály tela, získaš skorý varovný systém pred emočnou explóziou. Skenovanie tela je jednoduché. Presuň pozornosť od hlavy až k chodidlám. Všímaj si napätie, vedome ho uvoľňuj. Týmto spôsobom doslova rozpúšťaš emócie skôr, než prevezmú kontrolu nad tvojim správaním. Všímavosť vo vzťahoch. Jednou z najväčších skúšok stoickej praxe sú medziľudské vzťahy. Ľudia sú nevyspytateľní. Majú emócie, nálady, slabosti. Stoický prístup neznamená chladnú odmeranosť, znamená vedomú empatiu bez straty vlastného centra. Keď niekoho počúvaš, neplánuj odpoveď, neprerušuj, nehodnoť, len buď prítomný. Takáto prítomnosť vytvára hĺbšie spojenie, menej konfliktov a viac porozumenia. A zároveň ťa chráni pred tým, aby si automaticky reagoval na cudzie emócie. Premena impulzu na zámer. Všímavosť ti dáva jednu obrovskú výhodu. Všimneš si impuls ešte predtým, než sa zmení na čin. V tom momente máš na výber. Nasledovať starý zvyk, alebo vytvoriť novú odpoveď. To je bod, kde sa rodí charakter. Nie vtedy, keď je všetko jednoduché, ale vtedy, keď máš chuť vybuchnúť a rozhodneš sa zostať pokojný. Keď máš chuť vzdať sa a rozhodneš sa vydržať. Keď máš chuť ublížiť a rozhodneš sa konať čestne. To je stoická sila v praxi. Prítomnosť ako zbraj proti chaosu. Moderný svet je hlučný. Notifikácie, sociálne siete, tlak. Neustále rozptýlenie. Stoická všímavosť funguje ako mentálny štít. Keď si prítomný, menej reaguješ na provokácie. Lepšie zvládaš stres, rýchlejšie sa vraciaš do rovnováhy. Nie preto, že by si nemal emócie, ale preto, že ich vidíš skôr, než ťa ovládnu. Spojenie stoicizmu a modernej psychológie. To, čo stoici učili pred 2000 rokmi, dnes potvrdzuje veda. Vedomé dýchanie znižuje stres. Pauza zlepšuje rozhodovanie. Sebareflexia posilňuje sebaovládanie. Prítomnosť zvyšuje emočnú stabilitu. Stoicizmus nie je archaická filozofia. Je to mentálny operačný systém pre moderný svet. Život, kade odpovede prevyšujú reakcie. Teraz, keď sme prešli cestu od seba uvedomenia cez pauzu až po všímavosť, prichádza najdôležitejšia otázka. Čo s tým všetkým urobíš v reálnom živote? Pretože stoicizmus nie je teória do knižnice. Je to návod na prežitie v chaotickom svete. Každý deň stojíš pred stovkami mikrorozhodnutí. Každý pohľad, každé slovo, každá odpoveď formuje tvoju identitu. Nie veľké dramatické momenty robia z človeka silnú osobnosť. Robia to drobné, nenápadné voľby. Vybrať si pokoj namiesto výbuchu. Vybrať si rozvahu namiesto impulzu. Vybrať si charakter namiesto ega. To je tichá revolúcia, ktorú stoici priniesli svetu. Stoická otázka, ktorá mení život. Keď na budúce pocítiš tlak, stres alebo provokáciu, polož si jednoduchú otázku. Ako by sa zachovala moja najlepšia verzia? Nie verzia, ktorá sa bojí. Nie verzia, ktorá reaguje zranene. Ale verzia, ktorá je pokojná, silná a vedomá. Táto otázka presúva tvoje správanie z automatického režimu do vedomej voľby. A každá vedomá voľba posilňuje tvoju vnútornú autoritu. Stoické ráno. Ako začínať deň? Stoici začínali deň mentálnou prípravou. Predstavovali si výzvy, ktoré môžu prísť. Konflikty, neúspechy, stres, nepochopenie nie preto, aby sa báli, ale aby sa pripravili. Aj ty si môžeš ráno povedať, dnes sa môžu objaviť ťažkosti, ale ja si vyberám pokoj. Ja si vyberám odpoveď, nie reakciu. Týmto spôsobom nastavíš svoj nervový systém aj myseľ do režimu stability. Stoický večer, mentálne zrkadlo. Večer prichádza najdôležitejší rituál, reflexia. Opýtaj sa sám seba. Kde som dnes reagoval impulzívne? Kde som odpovedal múdro? Čo môžem zajtra zlepšiť? Nie ako sudca, ale ako tréner. Tento proces ťa mení deň po dni. Nenápadne, stabilne, trvalo. Keď príde skutočná búrka,
Stoicizmus sa neukazuje v pohodlí. Ukazuje sa v kríze, keď stratíš niečo dôležité, keď sa veci rozpadajú, keď máš pocit, že nemáš kontrolu. Vtedy sa ukáže, či si trénoval. Stoik v búrke nehľadá vinníkov, hľadá pevný bod v sebe. Vie, že nemôže ovládať vietor, ale môže nastaviť plachty. Prečo je táto cesta taká silná? Pretože ti vracia moc. Nie moc nad inými, ale moc nad sebou. A to je jediná moc, ktorá má skutočnú hodnotu. Keď ovládaš svoje reakcie, máš lepšie vzťahy, robíš lepšie rozhodnutia, menej trpíš zbytočne, žiješ vedomejšie, tvoj pokoj sa stáva tvojou reputáciou. Tvoja stabilita sa stáva tvojou silou. Stoická identita. Postupne sa z teba nestane niekto, kto skúša stoicizmus. Staneš sa niekým, kto nereaguje hystericky, nenechá sa manipulovať emóciami, myslí jasne aj pod tlakom, koná podľa hodnôt. To je identita, ktorá mení život zvnútra. Záverečné posolstvo. Pamätaj, každý moment je križovatka, každá situácia je test, každá reakcia je voľba. Tvoje odpovede tkajú tkanivo tvojho charakteru, nie náhoda, nie okolnosti, ale tvoje rozhodnutia. A práve dnes môžeš začať žiť inak, nie hlasnejšie, nie agresívnejšie, ale múdrejšie. Tichá stoická väzba. Ak si v tomto videu našiel hodnotu, pokojne ho podpor lajkom. Pomáha to šíriť tieto myšlienky ďalej k ľuďom, ktorí ich možno práve teraz potrebujú. Ak chceš pokračovať v tejto ceste vedomej mysle, prihlás sa na odber kanála Zrkadlo duše. A teraz zastav sa, nadýchni sa a vykroč do sveta ako niekto, kto už nereaguje slepo, ale odpovedá vedome.